Zprávy televízie Severka. Mesto Žilina a občianske združenie Tradičné ľudové umelecké remeslá usporiadali v Žiline už tretí ročník festivalu ľudových umeleckých remesiel. Marianske námestie v piatok 21. augusta zaplnili desiatky stánkov s ručne vyrobenými produktami. Návštevníci si na mieste mohli nielen zakúpiť hotové výrobky, ale aj sledovať umelcov pri práci. No ja som bola 15 rokov v zahraničí, žila som v Austrálii a tam nič takéto nádherné nie je, takže konečne domov takéto ručné výrobky, úplne krásne. Každoročne sa tohto medzinárodného podujatia zúčastní približne 160 ľudových remeselníkov z Európy, ale aj z Číny a Izraela. Počas dvoch dní mohli návštevníci vidieť prácu majstra kováča, keramikárov, rezbárov, výrobcov kraslíc, košíkov a tiež hudobných nástrojov. Páči sa mi tu na veľa vecí, je to krásne podujatie a či kraslice už, alebo tie drevené výrobky, alebo zo skla, čo tu robia, tie rezbary, čo sú, a všetko sú to zaujímavé výrobky. A obdivujem tých ľudí, ktorí to robia. Priestor na tomto podujatí každoročne dostávajú chránené dielne, domovy sociálnych služieb a zdravotne postihnutí remeselníci. A přijel jsem k vám z Vlčnova. Keramiku dělám od roku 1955. Letos je to 60 rokov. Žilina bola poslednou zastávkou tohto ročného festivalu. Nasledujúci ročník tradičných ľudových a umeleckých remesiel si v novom roku okrem Žiliny môžete pozrieť aj v Piešťanoch, Hlohovci, Skalici, Senci a na Štrbskom plese. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.